Krásny deň prajem, stretávame sa spolu pri ďalšej sérii videí, tentokrát zamerané začiatkom roku práve na to, čo mi bráni, aby som zhmotnil svoj nejaký novoročný cieľ, zámer, predsavzatie. Áno. Takže skúsime sa na toto pozrieť, čo nás ako keby v tom blokuje, v čom je prekážka. Čiže začíname kozorožec, vodnár a ryby. Začíname tým kozorožcom. Prekážkou tu je expanzia a mágia, hej. To je všetko ako keby tvorivosť, áno. A mág znamená mať všetko vo svojich rukách, že schopnosť zmeniť. Čiže nebyť v roli v obete, ale byť tvorcom. Keď to máte takto ako v odpore, že je to prekážkou, tak treba sa na to zamerať, hej, že čo mi vlastne ako keby, prečo som ako tá obeť. Prečo sa mi to nedá? Prečo to nechcem zrealizovať? Lebo máte na to, hej, ten mág hovorí vlastne o tom, že máte to vo svojich rukách. A máte všetko, ako keby všetky atribúty k tomu, aby ste to naozaj zvládli. V minulosti je tu karta potešenia. Užívania si života, takej ľahkosti, bytia, áno. Teraz je veľmi dôležité v prítomnosti priateľstvo. Možno aj prehodnotiť, kto je a kto nie je priateľ. No? Niekedy sme v takej situácii, kedy vlastne sa nám odhalí, kto je a kto nie je kamarát. Ako sa hovorí, v núdzi poznáš priateľa. Osudový vplyv. Končí vám nejaký životný cyklus, možno aj ťažký a náročný. Takže treba sa pripraviť na nový začiatok. Výsledkom je odvaha. Áno, čiže prekonať strach z nepoznaného, toho z nového začiatka. Na začiatku nám pomôže práve tá odvaha. Dobre. Presunieme sa na vodnára. Čo je prekážkou, aby som teda splnil svoj nejaký novoročný cieľ, zámer, záväzok, alebo už ako si to nazvete. Prekážkou je karta vedenia a hojnosti. Takže pozor na to, tým, že ako keby nepoužívate alebo popierate tú svoju možno intuíciu, to vedenie, to môže znamenať, áno, tá schopnosť, šiestý zmysel, hej, tak tým ako keby sa sami seba oberáte o tú hojnosť. No je to tu v odpore, takže to znamená, že tam je ten problém. V minulosti ste mali veľkú vášeň a zápal pre ten váš zámer alebo cieľ, pre tú situáciu. Teraz v prítomnosti sa máte naučiť ako keby rozlíšiť tú vec, áno, a pretriediť si. Toto je pre mňa dôležité, toto nie. Čiže určiť si tú dôležitosť a priority, čo chcem a čo nechcem. A veci, ktoré vás ako keby oddialujú od toho vašeho zámeru, treba proste dať preč. Áno, to je to triedenie, vytriediť si. Osudový vplyv je predstavlivosť. Treba si to vedieť predstaviť, ano, lebo tou našou víziou, že si to vieme predstaviť, si to zároveň aj zhmotňujeme. Keď si to nevieme predstaviť, a veľmi ťažko sa nám to môže proste splniť. Ano. Najprv to musí byť, vždy je to najprv v mysli a teda v niečom takomto, až potom sa nám to môže stať. A vyzerá to tak, že sa to podarí, lebo je tu výsledok pozitívny, potešenie, radosť, takže to by sa ako keby malo podariť zrealizovať. Posledným znamením sú ryby. Čiže čo je prekážkou, aby sa mi podarilo
zrealizovať svoj cieľ, zámer alebo nejaký ten novoročný predsavzatie, záväzok. Prúd a bohyňa. Prúd to znamená, že máte ísť po prúde, hej, čiže nemáte ako keby tvoriť odpor a tak ďalej. Hej, keď je to v odpore, je práve v tom ten problém, hej. Že to nejakým spôsobom ignorujete a idete ako keby niečo chcete prekročiť proti nejakým pravidlám a zákonitostiam. Tá bohyňa, samozrejme, je ženská energia, čo je v podstate prepojené s našou tvorivosťou, kreativitou, intuíciou a tak ďalej. A možno aj materstvom, áno, a rodičovstvom ako takým. V minulosti je tu znovu zrodenie. To znamená, že v minulosti vám začal už nejaký nový cyklus, ale ten nový začiatok môže byť aj náročný. Hopľa. Teraz v prítomnosti tu máte súcit. Súcit je veľmi dobre prejaviť, ale nemalo by vás to nejakým spôsobom zastaviť. Áno? Čiže to, že viete pochopiť aj iných stránku, ale nie na úkor seba. Osudový vplyv je tu priateľstvo. Takže je veľmi dôležité pre vás, aby ste zistili, kto je a kto nie je priateľ. A vytriedili si proste ľudí, ktorí vám neslúžia, ktorí vám hádžu polena pod nohy, intrigujú, tak tých treba proste zo života dať preč a dokázať im povedať proste nie. Áno, určík si teda okruh svojich skutočných priateľov. Rovnováha. To môže súvisieť aj s vytriedením a určením si hraníc v súvislosti s tými priateľstvami, lebo rovnováha je prepojená aj s karmou a aj s tým, že sa ako keby na určitej úrovni zmierite sami so sebou, áno? Takže to samozrejme vedie k nejakému duchovnému poznaniu, rastu alebo víťazstvu, možno víťazstvu aj sami nad sebou, áno? Takže to vnímam ako veľký duchovný pokrok a rast. To je z mojej strany všetko. Majte sa krásne.